Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Minus 1, 7, minus 3, 9, minus 4 je 5. Rozvadov Nemecko. Helma. Tenis. Na Zlatom jazere. Usmievavá tvár na Zlatom jazere, príbeh z Filadelfie. 2 krát 3 je 6, krát 5 je 30. Takže červený kruh. Takže tento vypadá, potom sú tam dve modré. Takže buď toto, alebo toto zelené. Čím sa to líši? Trojka, šeska, vymeniť nestíham. Hydrofit. Vodná rastlina. Japonské umenie origami. Európske golfsky. Žena kosa. Skriňa. Modrá. Dvakrát toľko v desiatich. Holuby dům. Schillinger. Zlato. Hemingway. Strix 92 alebo 93 z tých dvoch. 92. Trojnásobok, tretina 32. Štyri, sedem, siedme písmeno je. Piaté je Ečko, šieste F, G. No, vieme, že je to dátum 1618. 1618. 30. júla, to je tu. 23. mája 1618. Tak, defenestrácie. 23. máj, 24. september a 30. júl. Dobre. 23. máj 1618. Syn matkyho brata je váš synovec. Bratranec. Jeden, jeden, dva, dva, tri, jeden. To je trojka. Cicavec, vráskavec obrovský. Je to cicavec? Rieka je najdlhšia, Amazonka. Správny čas, keď pridám 56 minút, 22, 52. Salcho, Lidberger, Lutz, Schulz, Mirandolina, Martinu, Bolosna, Martinu, Mirandolina. Kanade nie je Boston.
Dali, Viktor Hugo. Čo je 16, to je delenie, 55 deleno 55 je 1, krát 3 je 3. 2019, Lewis Hamilton. Červená, modrá a na tom červená, modrá, žltá 3. Šestka 3 minus 2 krát 3 minus 4 krát 3 minus 6 krát 3 minus 8 krát 3 minus 10 900 210 1110 1100 48 68 75 85 91 plus 7 je 90 91 plus 5 je 96. Dvojnásobok stovka. Pelišky žebek. 13, 15, 16 plus 4 je 20. Jaroslav Havlíček, petrolejové lampy. Päťdesiat. 0,66. Lucie. 1,8 mocniny, teraz 2 na 3, 3 na 3, 27. Malajzia, Kuala Lumpur. Ebola. Ubenie hmyzu. 2x toľko v 30. To už Adam dojdeme do konca. Sova 270. Štyrikrát 5 je 20. Najdlhšia poľská rieka Visla. Že táto Ečko nie, pod kvôli chvostu nie, vlasy nie, Ačko, Cčko. Chvost by pasoval. Uši majú, rohy nemá, Cčko. Nenapísal. Hamlet áno, Romeo a Julia áno. Večer dvojkráľov im je napísal, že vraj Sen noci svetojanskej. Billie Jean, Michael Jackson. Irak,
Kis Sumaba, Mark Messi, New York Rangers. Na severná kytice Erben polovica 12-6 12 mala byť 6, ale to tu ani nie je. Ako dostať? 12, 6, 5. 12 minus 6 je 6, minus 1 je 5. No, tu čo? Sčítam a pridám jedno. Tu odčítam a ešte odoberiem jedno. No, znači, to by som musel odčítať. Jedna, jedenásť a ešte jedno. Takže takéto ani nie je. To vynásobím z 12, 6, 5, 6, 5, 11. Nejaký vzťah musí byť medzi týmito tromi. 12, 6, 5, 5, 12, 6, 17. Sčítam. Pridám jedno a vydelím trumy. Neviem, čo tam bude, ale dvojku by som dal. Dvanáska. Prečo dvanáska? Dvanásť. Dvanásť, dvanásť, desať. No. Netuším, čo to je. Prečo to nie? Bola Kyjeva. Dám na povedu, som zvedavý. Krym, Dnepr. Hadám Dnepr s postranným vozíkom. Takže dať to dokopy, takže takto, v tom bude tak 6. Pravý úlov 1. Lotyšsko Riga. Lucifer Čertiny som žitný hežmanek. Srdce prázdne, čiže štvorka. Ararat Turecko. Bel 4. Jedna, dva, tri. Štyri plus tri. Tri, osem, sedem. Jedna plus dva, tri. Jedna plus jedna sú tri.
Dann bevor du schnee. Toto jedno na tieto dve. 1 plus 5 je 6. Neviem. Dáme vymeniť otázku. Jeden veľký, druhý takto, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, 6x3 je 18. Často bolo Santa Monica alebo Pasadena Malibu 2,5 chlapa Malibu jeden, dva, 3, 4. Kutná hora, striebro. Drakary. Beringové more tichý. Broadway New York. Toto by som tam dal. Cečko. Medzinárodne nenájdeme. Praha, Brno. Hradec Králové, Pardubice. No čo dám? V Pardubiciach letisko. Asi bude. Tak dáme Hradec Králové. Takže v Pardubiciach letisko je. No tuto tu si neviem, či to je správne. Jeden veľký. Rovnaký z druhej strany. Toto isté. Druhý veľký. Potom už iba po jednom. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý, 6x2 je 12. Potom je takto 17, 18. V rohoch 19, 20. A dokonca len 16. Táto úloha sa mi nezdá. Takže zmrzlin je tam 2, 4, 5. Takže jedna zmrzlina bude 9. 9 krát 5 je 45. Zmrzlina minus zmrzlina to vypadne, takže nanuk je 70 až. 70, takže trojrozmerný nanuk by mal byť 0. Teraz zmrzlina, to je 9 plus 2 nanuky, to je 149. Fondue, sír. Šanca získať ten život späť proti besnoti. Dobre, život späť. Keď číslo chýba, sčítame to 58 plus 16 je 74. Žerty nie sú žerty nárožný. Aniel Petronel, Ivan Trojan, Aniel Páne. Anjel Pane Nairobi, Rim,
Marel. Prázdniny júl, august. Rytmus. Jeden, druhý, tri. Aj celkový štvorec. Prvý prezident Českej republiky Havel. Anjel Páne Ivan Trojan. 2005. Anjel Páne. 2005. Ázia. Harry Potter a Kameň mudrcov. Na západe nič nového. Remark. Ešte 20 tisíc z Rondonov a budem mať 2 milióny. Drám, sonety, myslím. Takže dvojka fuč, peťka fuč, štvorka fuč. Trojka fuč zostáva. 1,6. Werner, krasokorčulovanie. Coloredo. To bolo rýchle. 68. Biela, modrá. Blaník. Spočítame si zelené. 14, 21, 29. 13, 19, 21 plus 8, 29. 89. Elko tam musí byť, to je tu, to je asi jediný, takže to je jednotka. Tri oriešky, Travniček, Ostrava, Austrália, Canberra, Môj mier prvý, Vietnam, Hanoj. 8848. Nemecko. Plitvické, Chorvátsko. Renesancia. Zátopek, Bežec. Áno, Babiš. Biatlon, pech na lyžiach a strelba. Európska únia, Nobelová cena. 12 alebo 13, dáme 12. 2012. New York,
skúsenosť. Jediná chyba, aj to neviem, či nie je chyba na Rondo Go.